Dnes robíme krehké cesto. Vraj urobiť krehké cesto je veľký kumšt a verím, že dnes sa nám podarí urobiť také, ktoré bude vyhovovať na to, aby sme urobili výborný špenatový kyš s kozím syrom. Krehké cesto tvorí základ koláčov sladkých aj slaných a naozaj to, akú plnku tam dáte, je naozaj na vás. Od slaniny cez špenát, cukety, paradajky až po ovocie, čokoládu, tvároch. Základom cesta, dobrého krehkého cesta je veľmi studené maslo, múka hladká, my máme špaldovú, celozrnnú múku hladkú a ľadová voda. Tieto tri ingrediencie, keď zmiešate, tak by malo vzniknúť veľmi dobré cesto. Náš pomer je, ak máte 125 g masla, tak ja dávam 250 g múky. Takže je to 1:2 a funguje to. Zmyslom krehkého cesta je, že maslo sa obalí múkou a tým vznikne ako keby to lístkovanie, tým vznikne tá krehkosť. Napriek tomu, že všade je napísané, že sa ho mám dotýkať rukami čo najmenej, tak zdá sa, že to ignorujem. Vy to nerobte. Takže takto to vyzerá. Jedna metóda spracovania toho cesta je, že to robíme nožom. Naozaj iba rozsekávame to maslo v múke na drobné, aby z toho vznikla taká drobenka. Takto vyzerá cesto. Je tu v podstate spojená guľa, dali sme tam 8 lyžíc z ľadovej vody a teraz ho dáme chladiť aspoň na 20 minút. Kým sa nám chladí cesto, tak si pripravíme plnku. Sparíme si špenát. Hodila som tam aj cesnak, nech je to tak trochu ochutené, ale nech to zase nie je veľmi cesnakové, takže je to špenát sparený s cesnakom. Medzi tým si krájam výbornú fetu a zároveň tu mám tento čerstvý kozí syr, ktorý tam nejako nahádžem a zapečie sa to. Je mnoho teórií a aj praktických ukážok toho, ako to cesto treba vyválkať medzi dvomi papiermi na pečenie a potom prenášať do tej formy. Avšak správna gazdinka to bere cesto. Ja ho zvyknem takto rovno roztlačať v tej forme. Tým je samozrejme o to dlhšie v kontakte s rukou, ale nám to predsa nemôže vadiť. No a teraz, keďže sme ho miagali pol hodinu, tak ide opäť do chladničky sa schladiť. $175.